Dnešná premiéra magazínu vyšla práve na 17. november, kedy si pripomíname Deň boja za slobodu a demokraciu. Práve pri tejto príležitosti sa konal v našej mestskej časti víkend zatvorených hraníc. Jazda dobovým autobusom s komentovanou prehliadkou, vybavenie doložky na prekročenie hraníc, spomienkové salvy. Nie len to mohli ľudia zažiť počas posledného víkendu v Devínskej Novej Vsi na mieste, kde pred 30 rokmi boli ostnaté drôty, kde bola príroda zničená, aby sa nedalo kam skryť, kde mohla vkročiť len pohraničná stráž. Pre nás je dôležité to nejakým spôsobom pripomenúť, aby to zostalo v tej spoločnosti a sama si uvedomila, že aké vlastne slobodné výdobytky má. Na druhej strane si musíme otvorene povedať, že sú ľudia, ktorých už takéto niečo nezaujíma. A preto je vlastne to naše úsilie o to dôležitejšie, aby to v tej spoločnosti zostalo, tá vedomosť. Pod mostom Slobody, kde je aktuálne pamätník, symbolické oplotenie a zrekonštruovaný ropík volaný bunker, pribudli aj nové informačné tabule a plánuje sa ďalšie rozšírenie. Bratislavský samosprávny kraj má ten zámer robiť také zážitkové poznávanie. Urobil to tento víkend, že sem organizoval vlastne ľudí, doviezol ich tradičným, teda tým dobovým autobusom, sprevádzali ich ľudia, teda pohraničná stráž v dobovom oblečení. Čiže takýmto spôsobom to chceme s nimi robiť aj my. A v budúcom roku, keď sa toto celé má trošku preorganizovať a urobiť tento priestor ešte z hľadiska historickej pamäte viac atraktívnejší, má tu pribudnúť pódium a také prvky, ktoré sa budú presne dať využiť na to, aby sem prišla väčšia skupina ľudí a vypočula si tu buď nejaký príbeh, prednášku, ale nevylúčime aj nejakú videoprojekciu alebo koncert. Na popoludnejšom programe odzneli príbehy ľudí, ktorým sa utiecť podarilo, ale žiaľ aj také, ktoré úspešný koniec nemali. Tie boli popredkávané známymi piesňami slovenských a českých interpretov nielen z čias Nežnej revolúcie. Si nalož pretvár, kuloža, faloš. To by niektorí si mali púšťať každý deň od rána, aby ich prešli srandy. Ja si myslím, že mladí ľudia by mali ozaj sa vžiť do toho obdobia nejakým spôsobom a na to slúžia práve tieto panely, na to slúžia práve tieto informácie, ktoré už nenajdú len v učebniciach a nevysvetlia im to len učitelia, ale môžu im to vysvetliť rodičia priamo pri prechádzke okolo a v okolí cyklomostu. Jednou zo zmien bude aj teda názorná ukážka strážnej veže, ktorá tu kedysi bola toho oplotenia, plus sa obnovia tieto prvky aj na cvičenie a v podstate tu vznikne nielenže ihrisko, ale prvky, pri ktorých sa budú môcť mladí ľudia okrem rozhýbania svojho tela budú sa môcť pozastaviť aj nad tým, že to, že tu teraz cvičia, nebolo kedysi možné. Návštevníci mohli na vlastnej koži zažiť aj nepríjemné situácie a nekompromisných pohraničiarov. Poprosím, rozmažiť ruky, budete podrobení osobnej kontrole. Spravili sme niečo zlé? Plečná, poprosím. Páni, poprosím, rozmažiť ruky. Máte nejakú zbraň pri sebe? Nemám, ste na výlete, ako som povedal. Cestovný pás? Na čo máme cestovný pás? Víkendové podujatie završilo čítanie mien obetí, ktoré zahynuli pri pokuse o prekročenie hraníc, spomienkové salvy a kladenie vencov a sviečok ako memento na často brutálne činy za minulého režimu. Bizek Jozef, prevádzač utečencov, 1. decembra 1953 zasiahnutý palbou pohraničníkov, keď vstupoval na československý breh rieky Morava v blízkosti obce Malé Leváre.